Turecký most v Poltári, čas zelené. Dnes sa vám pokúsim tak trošku priblížiť moje poznatky o tejto historickej pamiatke, ktorá sa u nás nachádza. Čo sa týka tých dobových dokumentov alebo faktov, prakticky alebo takmer neexistuje žiadny priamy dôkaz, kedy bol postavený a tak ďalej. Poznám len rôzne také dohady, niekedy sa dátum alebo storočie jeho vzniku odvíja priamo od jeho názvu, turecký, a samozrejme je to spájané potom ako s tureckými vpádmi v tých rokoch, myslím, 1554 až 1593 a tiež potom v 17. storočí. Toto sa často uvádza v niektorých publikáciách alebo článkoch ako zaručený fakt. Častejšie sa stretávam s tým, že pochádza zo 17. storočia alebo pravdepodobne pochádza zo 17. storočia. Niekde sa zase uvádza, že pôvodný most zo 16. storočia bol rozobratý, nakoľko bol ako značne poškodený, to nikto nevie. A potom v roku alebo v 19. storočí prestavaný. Tiež sú známe také, neviem, či to nazvať dohadmi, lebo je to ako fakt. Dá sa povedať, že za čias Márie Terézie, to je v 18. storočí, v rámci budovania toho poštového systému v Uhorsku sa stavali mosty, cesty, ktoré boli potrebné. A je to také, veľká škoda je jedna vec, a to je tá, keď sa staval tento nový, už ako novodobý most, ktorý sa nachádza nedaleko tejto našej historickej pamiatky, je to, že sa nepristúpilo proste k archeologickému výskumu, ktorý by nám mohol aspoň tak približne priblížiť nejaký taký dátum alebo storočie. No žiaľ, pokiaľ viem, archeologický výskum neprebehol, čo bolo samozrejme na škodu, no ale s tým už my veľmi nič neurobíme. Z histórie tureckého mostu stoja za zmienku aj jeho také priame ohrozenia na existencii. Medzi také najvážnejšie patrí napríklad jedno z roku 1944, teda z čias druhej svetovej vojny, kedy ho údajne maďarskí ženisti podmínovali, no ale obetaví obyvatelia, zeleňanci, ich údajne ako uprosili, aby toto nerobili, no a našťastie sa im to podarilo. Takže čo sa týka tohto príbehu, tak som počul už aj ja od prastarkého, tiež mi rozprával, že naozaj po vojne bolo pri moste proste ako to, ja neviem, či to ľudia pozbierali, alebo nejakí pyrotechnici, alebo niekto vojaci, tak výbušniny tam ešte viseli na tom moste a boli aj už tak ako na hrbách nahádzané v jeho okolí. A ľudia si to tam potom chodili zbierať, ja neviem, používali to na niečo, ťažbu kameňa alebo také niečo. Ďalšie také jedno z takých najvážnejších ohrození jeho existencie bolo v 80. rokoch, kedy sa plánovala výstavba priehrady
ktorá počítala s jeho zaplavením. No ale našťastie v roku 1986 sa od tohto upustilo a začala sa výstavba vodnej nádrže Málinec. Tiež povodne, jedna bola, myslím, v roku 1974, až si dobre pamätám. Je to tam aj zaznačené na moste z tej strany bližšie k rybníku, taká maličká tabuľka je, ktorá vlastne ukazuje výšku hladiny vody v tej dobe. Bola to naozaj obrovská povodeň, ktorá zasiahla, myslím, celý Banskobystrický kraj. A voda v tej dobe tiekla, dá sa povedať, tak do 3/4 výšky nášho tureckého mostu. Historické fakty alebo také poznatky, čo viem z rozprávania, tiež mi to hovoril môj prastarký. Ruské tanky cez druhú svetovú vojnu sa údajne báli ísť skrz most, ale skôr sa tam asi nezmestili. No a tiež sa báli ísť cez ten brod, ktorý tam existoval, teraz je už pod tým novým mostom. Mali strach proste z toho, že Nemci to tam podmínovali, že nejaké míny dali do tej vody, tak nešli stade, ale vybrali sa rovno cez ten betónový splav. No, to mohlo byť zaujímavé, lebo dosť taký sklon, ale nechceli to ako riskovať, že tam naozaj bude to zamínované, tak skutočne stade išli v tesnej blízkosti tureckého mostu a myslím, v 80. rokoch som tam bol s prastárkym, tak mi naozaj tam bolo vidno, ešte aj vtedy hlboké, hádam 30 cm také jamy po pásoch, po tanku. Už potom pozdejšie, neviem, sa to asi nejak zrovnalo. Čo vám môžem ešte povedať, tak v minulosti, neviem presne, či to bolo už v 90. rokoch, alebo kedy presne sa v jeho blízkosti našli 2 alebo 3 stredoveké meče. Tieto boli nájdené pod takým malým mostíkom, ktorý existoval ešte predtým, teraz je myslím zasypaný, nejak zakonzervovaný. A pod týmto boli 3 stredoveké meče z rozprávania, čo som počul, ako tí kamaráti, čo mi rozprávali. Poltárčania určite dobre vedia, že sa tam ľudia často chodili kúpávať, aj piesok sa tam ťažil a tieto sa pravdepodobne dostali nejak s pieskom, neviem, na povrch a niekto ich tam potom položil pod ten mostík alebo si ich tam odložil. No a deti ich našli, sa s nimi tak trošku hrali a potom ich ukryli ako pod ten betónový splav, pod ktorým bol taký väčší priestor. No žiaľ, ja som potom to pátral, keď sa začalo s výstavbou toho nového cestného mostu, myslím v roku 2003, ale žiaľ, už sa mi ich nepodarilo objaviť. Takže toľko, čo si ja pamätám. Verím, že som vás veľmi nenudil, a keď áno, tak budiš.